boli takí akože, či zo strachu len o to, tak, aby neprivadla, aby sa im ušlo, aby mal každý mliečko a tak. Čiže skôr z opatery oni... Áno. Potom vypadne, nech sa to vlastne trošku. No, celé je to. Nedaj si, ledinka, nedaj si. A už vám to odvlieke dobrlo. Poď sem, dáme. Poď sem, vy maličky. Všetko, vy maličky. Ledinka, nedáš si. Nedáš si, nie. Maminka prišla, áno. Maminka prišla, ledy. No. Tie ruky, Slavčo, tie ruky, keď on bude vrčať, to by som tak chcel mať. Jak na môjho papucha. Vydržte, miláčikovia, ešte vydržte. No, dobre, ešte vás poprosím, sem. Čakajte, ledinku. Aha. Má uškobať. Sem, sa pozrieť. A ešte keby sa dalo zapamätať, že v akom sú poradí, tak to by bolo úplne super, ja že by som každému dala meno. Jasne. Aha, dobre. Čakaj, láska. Ježiška, ideš, ledina. Hafiček. Dobre, a vás poprosím sem. Fúkajte. Takže zľava. Dobre? Z mojej ľavy. Čiže tam. To je gentle lady. Gentle. Dajte si maminu zo zadu. Nie, mamičko, ne, tam nechoďte na tú stranu. Do ľava to točte. Dáte sa. To strašne chodí také. Hej. A už sa prísme.